Môžem sa vyjadrovať. Veľmi pekné. Pani Lucia, nejaký inteligentný postoj od vás sa čaká, vyzeráte inteligentne. Pani Lucia, mohli by ste prestať sa smiať a odpovedať na otázku? Mohli by ste sa zdať o niečo iné ako o alkohol? Sú to aj vážnejšie témy. Alkohol mladiství známe o 2 týždne. Homosexualita už Veľmi nie je tá... veľmi pekné. Pani Babka, čo si o tom myslíte? Mám rada Veľmi pekné. A pani Danka, čo si o tom myslíte? A na sa neopýta. Veľmi pekné. Takže ja končím túto showku. Dozvedeli sme sa, že vlastne ľudia ako ja nie sú až takí zlí, ako si myslím. Vidíme tu veľkého čierneho psa, ale nie je to znamenie smrti. Je to znamenie totálnej opilosti. Dievčatá, učišme sa. Buďči, utekajte. Veľma, to mi pošleš. Môžeme sa utišiť? Súhlasíte s tým? Aj vy, pani Lenka? Aj vy, pani Lisa, Výborne. Takže, aby som dokončil vlastne k záver tejto show. Veľký čierny pes nie je znamením... Veľký čierny pes není znamením smrti, ale znamením veľkého opijanstva. Áno, mladiství pijú, ale v tom sa budeme venovať až o 2 týždne, pretože alkohol mladistvých není taký dôležitý ako tehotenstvo 15-ročných. Dovidenia, keď sa na vašu návštevu. Dovidenia.